Ukážeme si cviky na posilnenie a spevnenie a teda tvarovanie brušného svalstva alebo teda brušnej steny. Tým základom sú klasické skracovačky, ruky pôjdu za hlavu. Dajte si pozor, aby ste si príliš netlačili do hlavy rukami, aby sme nenamáhali príliš krčnú chrbticu. Pokiaľ máte pocit, že brúško je slabé a chcete si trošku pomôcť s tými rukami, pomôžte si, avšak ešte raz opakujem, príliš si do tej hlavy netlačte. Ruky môžete mať kľudne prekrížené na prsiach, je to jedna z variant. Pohyb vyzerá asi takto, alebo prevedenie cviku vyzerá asi takto. Pohyb je krátučký, naozaj dvíhajte len lopatky hore, aby sme brúšnu stenu dokonale napli, zápäti si lahnite, aby sme brúšnu stenu uvoľnili. Tak, v smere dole sa nadýchnem, dokončím pohyb hore, brúšna stena je napnutá a vydýchnem. Nádych, výdych, výborne, nádych a výdych. Výborne, takto vyzerajú skracovačky. Je to cvik zameraný na posilnenie hlavne hornej časti brúšneho svalstva. Cvik zameraný na posilnenie spodnej časti brúška je klasické dvíhanie nôh. Ruky vsunieme pod zadok a to vyslovene kvôli tomu, aby sme zamedzili dvíhaniu spodnej časti chrbtice, aby sa teda nenamáhala. Nohy vystriem. Výborne. A z tejto pozície vystreté nohy dvíham hore. Nohy s telom tvoria pravý uhol. Tu zase ten pohyb dokončím a vydýchnem. V smere dole sa nadýchujem. Dokončím pohyb, vydýchnem. Nádych, výdych. Toto je avšak trošku zložitejšia varianta. Pokiaľ vám bude táto varianta robiť problémy, kľudne si vyskúšajte spôsob, kde tie nohy krčíte. To znamená, tu ten pohyb dokončím v pravom uhle, vydýchnem, zápäti nohy vraciam nejakých 5 cm nad zem. Tak, nádych a výdych. Výborne, nohy vystriem. Výborne. Takže, aby sme si skompletizovali precvičenie brúšneho svalstva, zostávajú nám ešte šikmé brúšne svaly a tie precvičujem jednoduchým spôsobom. Nohy skrčím, trošku ich rozkročím, ruky vystriem vedľa tela, lopatky zase mierne dvihnem hore, aby sme brúšnu stenu napli a na striedačku sa ľavou rukou, pravou rukou snažím dotknúť pety na nohách. Tak. S dotykom pete sa snažím vydýchnuť. V strede by ste sa mali stíhať nadýchnuť. To znamená výdych, nádych, výdych. Tak. Výborne. A kmitám z jednej strany na druhú. Takýmto spôsobom si dokonale precvičíte brúšne svalstvo aj doma.